Ahojte. Keďže môj pôvodný plán na tento víkend bolo byť v práci, čo sa týka zmeny vekšne, a zavolal mi kamarát, že má pre mňa náhradný plán, ktorý je ísť do Nemecka pre jedno auto. Ja zatiaľ neviem, o aké auto sa jedná, viem len, že je to nejaké 7-miestne a 4-kolka. Tak som sa ozval svojej vedúcej z druhej práce, či by ma neuvoľnila a nemohol by som si spraviť takýto pekný výlet s kamarátmi a dotiahol nejaké auto. Takže súhlasili. Čiže momentálne chystám si veci na cestu. Čiže mám tripod, nabíjam druhý telefón, aby som mal s čím to dokumentovať. A nejak 3/4 na 8 mi ide vlak z Brna do Bratislavy, kde ma vyzdvihnú a následne cestujeme, neviem koľko to hovoril, nejakých 9 hodín až niekam na pohraničí Švajčiarska s Nemeckom k Bazileji a tam bude to auto. Čiže dochystám sa, oblečiem sa, beriem si veci a letím na vlak. A snáď dokumentujeme všetky veci. Skúste mi vy napísať inak do komentárov na základe týchto informácií, ktoré ste odo mňa dostali, aké auto by to mohlo byť. Ja len viem, že to má byť nejaké červené auto, 7-miestne, respektíve viacmiestne, 4-kolka a kamarát to chce použiť ako camperman na Brackmaniu tento rok. Takže skúste hádať, čo by to mohlo byť. Ja mám svoj tip, ale nechcem o tom hovoriť, aby som niekomu nedával nejaké modely do hlavy. Takže skúste napísať a za chvíľku v prestrihu uvidíte, prečo ideme. A ja sa strašne teším, lebo už som dlho neabsolvoval takýto zaujímavý výlet. Takže yes. My už máme ranečko. Tam môžete vidieť Švajčiarsko, my sme úplne na pohraničí a tí, ktorí tipovali, že sa pôjde pre karavelu, tak tipovali správne. Momentálne ešte ju kamoš, ktorý ju bude kupovať, obhliada, skúšajú naštartovať, lebo sú s tým trošku problémy, ale vyzerá to tak, že ak sa s nimi dohodneme, tak ideme 2 vozmi naspäť, takže Arteon bude doprovod a karavelka bude vozítko, ktoré budeme brať. Ozvem sa, ako náhle si ju prevezmeme a budeme mať viac času niečo natočiť. Nebudeme tam teraz natáčať, keď tam je ešte majiteľ a nemáme istotu, že auto budeme brať. Takže ozvem sa, ako náhle budeme mať nejaké zábery a idem pozrieť, čo tam oni vymýšľajú, lebo už pozerajú na mňa divne, že čo ja robím s kamerou, takže bežím. No a kamarát teraz absolvuje testovaciu jazdu, my tu čakáme a vypočujeme si ortiel, či teda ideme tandem, alebo nie. Nakoniec ideme v tandeme a bereme tam tú červenú karavelku. Takže čaká nás veľmi dlhá cesta, nakoľko je to len 5-stupňový manuál a nevieme to točiť viac ako 110 km za hodinu. A ideme Nemecko-Čechy na sever Slovenska, takže yes! Je to sranda. 1500 otáčok 60. Chceš ísť 123 000 otáčok, to nemôžem ísť na to 3000 otáčok. Prečo nie? Čo si blázon. To je veľa. Lukáš ide ty kokos na 1300 otáčkach pôjde.
ako ja na 3000. Ja keď idem 140 na ký, tak točím 3. Fakt? No. A tiež je to 5 kvalt. No, dali sme si takú malú technickú prestavočku, kúpili sme vodu do strekovačov, aj trošku zásoby vody, keby sa nám to chcelo prehrievať. A v rýchlosti vám len ukážem, ako auto vyzerá. Takže vpredu máte lavicu 3 miest, vodič plus 2, druhá lavica s tým, že tuto si viete vyklopiť. Dostávate sa do tej tretej časti a ešte máte kufor. Je to momentálne v takom stave, v akom to je. Bude tam preradka, že vraj tá druhá rada, respektíve tretia rada a druhá rada pôjde preč. Tu sa spraví len to, aby to bolo 5 miestne, teda 3 miesta na sedenie a z tohto bude len dvojmiestna prvá rada. Takže takto v rýchlosti. Ešte je tu nejaká hrdza, ale inak autičko jazdí celkom fajn. Až na taký menší zádrhel, že vyzeralo, že nám v jednom momente niekde vytlačilo chladiacu, ale už to odvtedy nedymelo a môžeme pokračovať ďalej. Takže ideme ďalej. No, máme momentálne za 9 minút 5 hodín po obede a my sme ešte v Norimbergu, takže dneska je to vyslovene celodenný výlet, ale akože je to halus, je to zábava. Tak, už sme doma, máme 11 hodín preč, chalani ani neskúšajú ďalej ťahať, idú k nám, prespia. A zajtra ráno ťahnu ďalej. Takže môj výlet sa oficiálne končí. Ich ešte pokračuje zajtrajším ránom. A ja idem oddychovať. Lebo spal som dokopy asi nejakých 45 minút od včera do teraz. Takže je na čase si dopriať zaslúžený oddych. Čaute. Čaute. My už sme naspäť. Už ste videli, čo sa kúpilo. Celkom pekná karavela. Chalani ako prespali, tak na druhý deň ráno vycestovali, došli úplne v pohode do Žiliny. Tam rovno aj kamarát dotestoval v snehu to Syncro, tú štvorkolku a nič. Takže merali sme dokopy asi 3000 km kvôli tomu, aby sme kúpili karavelu Syncro na Wrackmaniu a dopadlo to tak, že sme kúpili Syncro, ktoré nie je Syncro, čiže nemá to ako momentálne štvorkolku, takže ešte toto musí pozrieť, skontrolovať, bude to sranda. Bude to sranda, ako jeho projekt bude ďalej nasledovať. Ja som urobil nejakú dokumentáciu pre mňa, typu vlogu a taktiež som nahrával niečo pre ňoho, aby on mal nejakú dokumentáciu prípravy vozidla na tú Wrackmaniu. Takže toto už je na ňom, či to bude chcieť dať von alebo nie. Ja mu tie veci len vyeditujem, pošlem, on mi bude priebežne posielať nejaké úpravy, ktoré na tom robí. Ak by som ja mal čas, tak by som vybiehal do tej Žiliny a ja niečo natáčať, prípadne mu pomôcť, keďže trošku mechanik nomad som. No a takže toto bolo to auto, pre ktoré sme išli. Užili sme si s tým kopu srandy. Raz nám začala unikať chladiaca spod kapoty. Ale inak akože nič iné. Potom sa to všetko ukludnilo, kúpili sme si nejaké vody do zásoby a už potom v pohode. Na začiatku celé Nemecko sme si dali také lehárko tempičko, išli sme tak maximálne 90,
Potom som sadol v Čechách za volant ja, tak ja som už dôveroval trošku viac tomu autu ako ten kamarát. Čiže ja som si to už dával nejakých 100-110 km za hodinu. Ani raz žiadny problém, jedine čo, tak nejaký taký plechovo drnčavý zvuk z kardanu. Takže to on si skontroluje, čo to bolo, ale inak super. Čo sa týka auta, priestranné, brutálne, akože mať dom s dvorom, mať to kde parkovať, mať to kde skladovať a baviť sa s tým, tak asi si tiež takéto niečo zadovážim. Mne zatiaľ musí stačiť moja Kia, ktorú na tento jeho popud asi skúsim ešte, kým ju predám, dať trošku dokopy. Uvidím, či budem vedieť niečo zohnať. Hovoril mi nejaké kempermenské triky, ktoré sa dajú robiť aj normálnym autom. Takže idem to pozrieť, koľko by to stálo a či by to neurobilo z tej Kie tak trošku špeciálnejší voz na tomto trhu. A minimálne by som tým oslovil majiteľov, ktorí by si to chceli prerobiť na úplný kemper, alebo aspoň čiastočne to dokončiť po mne. Takže uvidíme. Teraz mi otvoril tak trošku oči, že dá sa to a nemusí to byť extrémne drahé. Takže uvidíme, čo bude, jak bude. Každopádne ďakujem, že ste video videli. Tí, ktorí ste typovali správne, tak veľké congrats, že ste to trafili na prvú dobrú. No a ja idem pracovať. Dneska ma čaká ešte ďalší nejaký presun, kade tade. A cez víkend na východné Slovensko za Svokrovcami. Takže ešte sa ujazdíme do konca tohto mesiaca. Ešte áno. Dobre, nič, túto katujem, idem, pracujem, mákam, užívajte, majte sa. Čaute.